Ahojte, dnes tu mám opäť jedno skvelé cvičenie na podporu vašej techniky, v ktorom budeme riešiť aj doubles. Poďme sa na to pozrieť. Takže striedame v ňom 16 s 2,30, 16 ako singles, 2,30 ako doubles. 2,30 budeme brať ako 9 stroke roll, to znamená ako 8 doubles úderov, zakončený prvou dobou. Teraz si nastavíme klik. Na začiatok dajme tomu 70 BPM a počúvame, ako nám to znie. Ak sme s výsledkom spokojní, môžeme tempo zvýšiť. Ako som už hovoril v predošlom videu, nikdy nezrýchlujme viac ako 3-4 BPM. Daj prednosť kvalite a rovnakému zneniu úderov pred rýchlosťou. Tempo pridávaj až vtedy, keď počuješ zvukovo vyrovnané a presné údery. Ak dosiahneš maximum svojej komfortnej zóny, tak sa vždycky snaž ďalší deň cvičenia prekročiť aspoň o 1-2 BPM. Pre ešte viac tipov k tvojmu bubnovaniu sleduj môj profil.